Tento rok priniesol na Slovensku veľké zmeny, nové rozhodnutia a množstvo krokov, ktoré posilnili stabilitu krajiny, ochranu ľudí a suverenitu štátu. V dnešnom videu si preto zhrnieme to najdôležitejšie, čo sa podarilo presadiť počas tohto roka. Kroky, ktoré mali reálny dopad na život občanov a smerovanie Slovenskej republiky. Jedným z výrazných momentov tohto roka bolo potvrdenie princípu existencie dvoch pohlaví v oficiálnych štátnych procesoch. Tento krok chránil prirodzené spoločenské hodnoty, rodinnú stabilitu a kultúrnu identitu krajiny. Ukázalo sa, že Slovensko sa nechce nechať tlačiť do ideologických experimentov, ale bráni hodnoty, na ktorých vyrastali celé generácie. Bolo to rozhodnutie, ktoré prinieslo jasný signál. Prioritou je istota, tradícia a stabilita spoločnosti. Úlohou vlády Slovenskej republiky nie je len spravovať krajinu ekonomicky a sociálne, ale musíme krajinu aj hodnotovo zakotvovať. Dávať jej vnútornú stabilitu. Toto je najlepšia odpoveď na rozpad západných spoločností, kde dali prednosť progresivizmu, liberalizmu. Ak na Slovensku dokážeme v spolupráci s časťou opozičného spektra povedať, toto sú naše hodnoty. Samotné zakotvenie definície manželstva bolo pre mnohé krajiny inšpiratívne. Mnohí premiéri mi blahoželali, hovoria, Robert, toto by sme si my nedovolili v našej krajine. Ale blahoželáme, lebo je to veľká vec. Myslím si, že po tejto novelizácii prídu viacerí za mnou a budú sa pýtať, čo ste to presne všetko zakotvili do tej ústavy, veď my sme išli podľa zdravého rozumu. Pani redaktorka, čo je na tom nezdravé, keď povieme, že je muž a žena a dieťa? A mimochodom, viac ako 93% divákov, ktorí sledujú moje videá, stále nemá odber tohto kanála. Ak sa vám páči obsah, ktorý tu tvoríme, budem veľmi rád, ak dáte odber. Spoločne tu budujeme novú komunitu ľudí, ktorá sa spája, podporuje sa a chce rozprávať o veciach, ktoré sú dôležité pre Slovensko. Každý nový člen tejto komunity je dôležitý. Pokračujme ďalej v zhrnutí tohto roka. Jednou z kľúčových tém bola rozsiahla revízia čerpania európskych fondov. Po dlhých rokoch chaosu, neporiadku a zlej kontroly finančných tokov prišlo k nastaveniu prísnejších pravidiel, k obmedzeniu zbytočnej byrokracie a k dôrazu na to, aby európske zdroje smerovali tam, kde prinášajú najväčší úžitok. Do regiónov, infraštruktúry, zdravotníctva, školstva a rozvoja štátu. Tento proces bol náročný, plný kontrol, rokovaní a úprav, ale priniesol poriadok, stabilitu a zodpovednejší prístup k verejným peniazom. Poďme k tým zlým správam pre opozíciu a protivládne médiá a výborným správam pre Slovensko. Včera sme na vláde schválili revíziu čerpania európskych fondov. Ďakujem ministrovi Migalovi, ďalším ministrom, ale aj predsedom vyšších územných celkov za dohodu. Táto dohoda v praxi znamená, že všetky európske fondy vyčerpáme a nič neprepadne. Ak si zoberiem, že na konci roku 2023 sme preberali od Matoviča, Hegera a najmä od Ódora z progresívneho Slovenska najhoršie verejné financie v celej Európskej únii a totálne rozvrátené európske fondy, včerajšie rozhodnutie musím považovať za malý zázrak. Veľmi dôležitým opatrením tohto roka bola energopomoc pre domácnosti. V čase, keď vysoké ceny energií ohrozovali rodiny, seniorov aj pracujúcich, prišlo k stabilizácii cien a k ochrane domácností pred dramatickým zdražovaním. Ľudia získali istotu, že zvládnu platiť svoje účty a že štát nestojí bokom, keď ide o základné životné potreby. Sociálna stabilita a ochrana rodinných rozpočtov patrili medzi priority tohto roka. Vláda sa napriek konsolidácii rozhodla, že vynaloží obrovské finančné prostriedky na energopomoc pre slovenské domácnosti, aby neboli vystavené prudkému nárastu ceny plynu, tepla a elektrickej energie. Pokračovali sme ďalej a toto vážne politické rozhodnutie sme najskôr pretavili do rámcového zákona o adresnej energopomoci. Tento zákon bol schválený v Národnej rade Slovenskej republiky a chcem oceniť pani podpredsedníčka vlády, že zákon je rámcový, čo umožňuje potom vláde cez vládne nariadenia alebo právne predpisy nižšej právnej sily byť veľmi
flexibilný, pružný, ak bude treba niektoré parametre v priebehu nasledujúcich mesiacov alebo roka zmeniť. Významným momentom bolo aj posilnenie dopravného prepojenia Slovenska. Otvorenie modernizovaného spojenia Košice-Bratislava sa stalo symbolom väčšej dostupnosti, podpory regiónov a rovnosti príležitostí medzi východom a západom. Lepšie spojenie znamená viac možností pre študentov, zamestnancov aj podnikateľov a posilňuje vnútornú súdržnosť krajiny. Ak si dobre pamätáš, pán minister, na našom prvom stretnutí, keď som ťa uvádzal do funkcie ministra dopravy, som ťa požiadal, aby si ako jednu zo základných priorít zabezpečil obnovenie leteckého spojenia medzi Košicami a Bratislavou a Košicami. Samozrejme, niekto môže povedať, že prečo to trvalo 2 roky. Treba veľmi jasne povedať slovenskej verejnosti, že ide o mechanizmus, ktorý okrem iného vyžadoval aj spoluprácu Európskej komisie, ktorá to musela odsúhlasiť, aby pomoc, ktorú poskytujeme pri tomto lete, nebolo možné považovať za nedovolenú štátnu pomoc. A napokon, tento rok priniesol aj jasné a suverénne rozhodovanie v zahraničnej politike. Došlo k zastaveniu finančných tokov smerujúcich na Ukrajinu v oblastiach, ktoré neboli v súlade so slovenskými ekonomickými a národnými prioritami. Záujmy občanov a daňových poplatníkov boli postavené na prvé miesto. Slovenská republika ukázala, že pomoc do zahraničia nemôže stáť nad potrebami vlastných ľudí. V téme o Ukrajine som vystúpil a povedal som, že ja nemôžem podporiť závery k Ukrajine, pokiaľ súčasťou týchto záverov bude čokoľvek ohľadne vojnovej pôžičky pre Ukrajinu. A je úplne jedno, či to bude na báze zmrazených ruských aktív, alebo to bude na nejakej inej báze. Preto oznamujem, že som slovo dodržal. Ak si pozriete závery, prosím, potvrďte to, aby neboli okolo toho pochybnosti. Závery o Ukrajine podporilo len 25 členských štátov. Závery nepodporilo Slovensko a Maďarsko. Opakujem, ide o závery o Ukrajine. Keď sa na celý rok pozrieme ako na celok, vidíme smerovanie k stabilite, sociálnej istote, ochrane hodnôt a posilňovaniu suverenity Slovenska. Nie sú to len jednotlivé rozhodnutia, ale ucelený obraz krajiny, ktorá sa chce správať zodpovedne voči svojim občanom a budúcim generáciám. Ak sa vám toto ročné zhrnutie páčilo, zanechajte like, aby sa video dostalo k čo najviac ľuďom. A ak chcete pokračovať ďalej, na obrazovke vám teraz naskočí ďalšie z mojich videí, kde sa venujem ďalším dôležitým témam. Teším sa na vás tam.